koľko je tu ľudí? Dobre, ahojte, máme tu ďalšie video a dneska budeme robiť také, vlastne budeme si vytvárať auta. A no vlastne si budeme vytvárať auta. A teraz tu máme hlasovanie, tomuto dáme 2. Sa to moc nepáči. Moje auto. Toto je tvoje? Hej, za 40 sekúnd som to dal, pretože ma to odhlásilo a prihlásil znova. Toto som spravil za... Má to byť šialené auto, téma. Tak ja ti dám 4. To je tvoje? Nie, to nie je moje. To je koho? No ideme to pretúrovať trocha. Tak je to tvoje. Ja mám spíš. Troška to natúrujeme, dobre. Pozri, niečo je dobre padlo. Čo? Bugatti X, skoro. To bolo proste tesné. Kto vyhral? No. Už. Ani ja. Čakaj, ja som bol kde? Ja som na 6. bol. Na 6. mieste? Poďme vedľa seba, no tam mi ukázala taká tabulka. Poďme úplne tam pri tých vinerov. Aha, vinerov? Dobre. Tu. Ja budem zase tuto. Ja budem tuto. Ešte 20 sekúnd. Čo je toto phantom? A tu je nejaké dobré auto. Drive, ja si môžem tu aj zajazdiť? Nie. Čo ti toto pípa, že píp? Neviem. Ja vyzdvihnem si peniaze. A môžeme si vlastne... Aha, quest. Aha, wow, tu je ich veľa. Mám 3000. Počkaj. Duch. Téma je duch. 3. Duch? Dobre, čo mám dať ako duch auto? Auto. Ale ako duch? Ja neviem, jak to myslia. Počkaj, si dám Audi. Neviem, prečo sa to volá Auri. A môžeme si to potom doplňovať aj také tie... Pozri, toto. Áno, hej. Duch. Si dám takéto, alebo... Ja si dám úplne... Je biele, to je dobré. Duch, no tak ja to nechám vlastne proste takto, biele. A ja tu nechám biele. A toto je auto pre ducha? Ak to mám dobre chápať, alebo čo? Asi. Ja neviem robiť auta pre duchy. Pre duchov. Ani ja. Špezetku dáme nejakú takúto bielu, alebo takúto čiernu. Môže byť takáto, není to cesto vidno. Není to cesto vidno, ale... Čakaj, ešte tu sú nejaké. Dobre, tak nič. Dobre, toto je dobré, to som páči. To je čo? Nič. Počkaj, ja si normálne môžem dať, že... Žiadne svetla? Nie, nejaké si môžem dať. Hej. Áno, môžeš si dať, že žiadne. Dobre, ja už som hotový. Ja som hotový. Teraz. Ja tu už čakám. Ja zatiaľ zbehnem na vecko, keď mi ešte Peťko dorobí. Zbehnem na vecko. Dobre. Idem teda na vecko. Peťko zatiaľ bude vrameť. Alebo... Dobre, tak alebo... Nie. No, idem na vecko teda. Dobre. Dobre, ako to má Jurko? Už to má hotové? Neviem, čo vám to povedať. Proste. A ja to mám hotové, tak zatiaľ sa ideme pozrieť na ostatné auta, že kto to ako má. To má byť auto pre ducha?
dokončilo to fajn. Nikto nie je. Možno by som to vedel. To je ako tekvicové auto, tak. Toto je auto pre ducha, podľa mňa. Dobre. No dobre, už som sa vrátil. A zatiaľ kúkame ostatné auta. Dobre, už som sa vrátil, už môžem ísť preč. Dobre, ja som teda tu. Dobre. Ja mám hotovo. Môžem sa ísť kúknúť na tvoje? Jasno. To má byť. Duch. Pekné to, hej. Tak ja chcem predné takto. Toto si tam dám. Čo je toto? Dobre, mne sa páči toto. Poviem fakt, že áno. Čiže to tu je toto. Takže toto si dám. Kolesa si dám aké? Dám si tieto. Už to skončilo. Škoda. Už to skončilo, vieš? Hej, ja viem. To môže byť, dobré. Ja som už... Ja mám všetko pripravené. Hej. Aha. Toto auto je dobré. No, neviem. Akože je to auto pre ducha. Páči sa mi to. No dajme 0. Dajme 0. Iba teda jednu. Ja dám 3. Alebo 2. Neviem, nepáči sa mi to až tak. To sa mi páči teda. Toto je tekvica, podľa mňa. To je Možno. auto pre tekvicu. Možno, ale ten Dodge je dobrý, celkom mne sa páči teda. Dám tomu aspoň 3. Alebo 2. Ešte s tým túruje. Hej, pekne. Dobre. Túruje A s tým vpredu ešte. mohol urobiť väčšie kolesa. McLaren. Dobre. Toto je tiež dobré. Mne sa páči. Toto No ale je taký ako keby vianočný. Hej, má tam tie perníky aj vzadu. Ja tomu dám 3. Mne sa to nepáči. Ja Alebo tomu dám 1. Jeden, hej, presne. Hej. A ja. Mateo. Zase vianočné. Čo majú všetci s tými Vianocami, keď máme tému duch? Hej, také zvláštne, nie? Hej. Toto není moje. No zatúruj s tým. Myslíš, že to je dobré, to túrovanie? No, aj áno. No, daj tomu 1. Toto sa mi páči. Toto je aspoň také halloweenské, že také čierne. Hej, akože vidím to vzadu tie tvorčekové svetlá, alebo čo to je. Hej. A kopíruje moje pozadie. Ja tomu dám 1. Alebo dáme tomu 2. Nie, on kopíruje, bohužiaľ, on kopíruje. A moja! Ó, Moje auto. také biele. To čo s tým robíš? Fúha, robím nejaké džené veci s tým proste. Tak driftujem. Uvidíš potom, koľko driftuješ? Samozrejme, že treba. A teraz idem ja. Prečo máš srdiečko vpredu, prosím ťa? Ale dobre, nie? No, nepáči sa mi to srdiečko, čo je vpredu. Ten mega výfuk, neviem prečo to ľudia dávajú. Ten mega výfuk. Naturujeme troška, dobre. A akože dám ti niekoľko hviezdičiek. Dobre. Dobre. Vyhral som druhý. A ja som tretí. No, ja som druhý. Dobre. Ja som tretí.
Som druhý. No. Hej? O môj bože. 15 hviezdiček som dostal. Ja som ti dal, ja ti tak poviem, že ja som ti dal najviac. Koľko? 5? Najviac, no. Aha. Tak, No. dobre. Tak pre toto video by to mohlo byť zatiaľ všetko. Majte sa dobre a zatiaľ čaute. A dajte veľa odberov, aby vyšlo ďalšie video, kde vytuníme tie auta poriadne. No dobre, tak dajte veľa odberov a zatiaľ čau.